Čaute, čaute. Vítam vás pri hre Path of Exile a ja som Marťan. Poznáte ma pod menom Lanvirher. A chcem sa vám ospravedlniť za to, že som dosť dlho nevydal žiadne video. Tak dúfam, že mi to odpustíte. A pre začiatok by som vám chcel ukázať z tejto hry môj handout. Screenshot. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nie je to nič extra, stále na tom pracujem. Ale pre začiatok to úplne stačí. Ale časom sa to pokúsim zlepšiť, aby to vyzeralo oveľa krajšie. Takže ak sa vám toto video páčilo, a ak sa vám páčil môj handout, tak dávajte like, odber a zatiaľ sa majte.